Priatelia, ja vás opäť zdravím. Máme tu piatoček. Ja som momentálne ukončil pracovnú činnosť a vyrážame na výpravu. Je to tento rok moja prvá výprava víkendová, pretože nedalo sa mi doteraz ísť kvôli pracovným povinnostiam. Ale je to tu. Ale máme teplo vonku, teda aspoň tu v aute. Nejakých 14 stupňov, čo je super. Krásne slnečné počasie. Takže sa ideme presunúť na jazero. Ja už som nabalený. Z roboty vyrážam takto hned na jazera. Dúfam, že ešte sa nám podarí nejaké miesto nájsť, čo bude super, že to nebude ešte celo obsadené. A ideme si to užiť. Opäť vy budete pri tom. Som zvedavý, ako budú ryby reagovať, čo sa udeje, čo nie. Ale malo by to byť fajn. Na rybách je vždy dobre, aj keď nespravíme záver. Takže sa teším. Ja za nejakých 20 minút možno, že budem na jazere, tak sa vám ohlasím z nejakého miesta. No, tak my sme na mieste. Vypadá to, že asi ostaneme tu. Ježiš, to je krásny vibe toto. Brutálne sa teším. Miesto je voľné, aspoň toto. Na vedľajšom jazere samozrejme fúka, kde je režim chyt a pust. Takže ostaneme tu, ja sa tam nebudem s voľakým motať a tlačiť sa, aj keď tam mám veľa známych a kamarátov. Ale tu to bude mať kľud. Je tu krásny flek, veľký. Takže pohodička, ostanem tu. Takže ostávame tady. Ja som povedal na vedľajšom jazere, je tam síce voľné, hneď túto za mojím chrbtom, ale neviem, mám lepší pocit z tohoto miesta. Tu sa mi to tak viacej ľúbi. Pekný, veľký, rozlahlý flek. Takže je to paráda. No a ja idem postaviť dedinku, aby sme mali kde prespať a nachystať si veci a prihlasím sa vám, keď už bude všetko porobené. Tomuto sa hovorí, že dobrý Tetris. Ježišmaria. Ja nebral som tentokrát ani vozík, keďže som išiel hneď z roboty. Tak som to tu voľako naokladal. No a v pohode, zmestil som sa. Trošku v obmedzenom režime, ale inak pohoda. Takže ja to idem povybalovať a šup. S ľudičkami do vody. No a ideme si pozrieť nejaké miesta. Je tu akože dosť zeliny. Ešte na dne, čo som celkom prekvapený. Tak na pol metra od dna. Na to, že dáme marec, tak je to dosť zaujímavé, no. To býva akože masaker tej zeliny. Či tam budete volať čo vidieť. No a čo pokúkame, vybereme a uvidíme. Harzela by bol. Po penku im tam dávať nebudeme. Ale im tam hneď guličku, pretože si chcem aj oddychnúť, jak sa povie. Takže malé ryby nepríjmame. Na 200 milióna chytám len pleskače, ale však nevadí. Takže im tam vyšpekulujeme voľaké guličky. Tu máme co? Devil kryla a jahodku. To by mohlo byť. Len tam rozpustnú jahodku a rozpustného devila. Popenku mango, môže byť. Ihličku. No a vyriešime to tak. Sem dáme jahodku a rozpustnú kritikálsku. Či ostrý, jak sa patrí. No a na druhú im dáme Devil Kryl rozpustného 24. Nebudeme sa s tými mamlať takto. Jednu guličku 24 rozpustnú. A uvidíme, čo sa udeje. Ona sa bude pomaly roztápať tá gulička. Ešte je nadľahčená, čo je super, lebo je s korkom prepchaná. Takže tak. Yes, môže byť. No, môžeme ich tu tam ísť poslať. Dáme vodičku. Malo by to byť OK. No. Prvého máme, devila. Tiež trošku rozpustný guliček k tomu. Nechcem tam zase voľako extra veľa krmiť. Ešte na večer to budem prevážať, takže uvidíme. Sám som zvedavý, koľko tam vydrží tá gulička. Je to 24 rozpustná. Tu sme mali, tuším, jedničku. No, uvidíme.
No a na druhú im dáme jahudku 24, tiež rozpustnú, kritikalskú. Ale s tým rozdielom, že tuto budem dávať ešte, mám tu trošku partiklu. Takže sem vyskúšam aj partikel. A aj tú pravú, tam som dal čisto iba gule. Tam nechcem natiahnuť, máme tu guličky také 18-ky, 20. Tiež jahodu. Dve maličké hrstce. No a tú partiklu im tam dáme. Tuto trošku. Sice tam asi natiahnem tú malú rybu, ale však mám tam 24 gulu, takže mohlo by to byť OK. Pošleme ju tam a uvidíme, čo sa udeje. Šup. Môžeš jesť. Dáme jej bodíček. Neviem, ktorý to bol. Asi toto 5. To mám len túto na kúsok, nejakých 50-60 metrov. Jednu dávam ďalej, tá je na veľkých 93. Sa mi zdá, a túto dávam iba na 60. Takže sám som zvedavý, čo sa tam udeje. No. Lodičky na svojich miestach, to je základ. Ešte sa nám vráti lodička. Môžeme ich stávať bývak. Yes, nech to máme z krku. Na tú pravú už mi niečo aj píplo pred chvíľou. Asi to budú naťahovať malí kapri. Vidí dorastenci. No nedokáže šluknúť tú 24 gulu, tak uvidíme. Snad sa čo podarí. Podložku nachystáme, nech to máme všetko na porádku. Na oblievané rybky. Budeme mať podberák. Šup. Bezpečnosť ryby prvorada. Ako všade, na to dbajte. Toto máme. Čo tu máme ešte? Trojnožku, no jasné, na tie veľké obludy. Nech máme kde vážiť, že? Tie obrovské ryby. Srandičky. Samozrejme sak, ložiaci. No. Si nájsť veľké miestečko, kde to všetko dáme, aby sme sa mohli fotiť, až bude s čím. No tak ale veľkú rybku ideme. Ja som optimista, takže by to malo byť dobré. Tuto je také celkom pekné a lukratívne miestečko. Mohli by sme aj sem. Za nami pekný stromček bude. Odberak si nachystáme sem. Máme čo najbližšie pri ulicách. No. Odzipsujeme to, má ísť takto naopak. OK. Sem dáme sak. No nám to bola moja krásna manželka. Hneď to bude vedúca. Si nachystáme vodičku, kdyby nieco. Máme trojnožku na tie obludy, že áno. Trojnožka taká, že by som tam mohol prasa zavesiť na to. Tuto trošku nižšie. To bol rovina. Zapichneme do zeme. OK. O. Co to bylo? Zase tá červená. Tam vola, čo sa tam kuje. No. Toto sa nám tu vykutálelo. Ideme na to. Postaviť bývaček. Ešte neviem, či ho odtiaľ vyťahnem ako ty kokos. Akože... Tak keby ste ma videli, jak som nakladal auto, tak to bol akože čistý Tetris. Ale pohode. Tak som sa tešil na tie ryby, že konečné po dlhej zime, po x mesiacoch, moja prvá rybačka víkendová, bol som na 2 rybačkách, ale to len taký, že na jeden deň. Samozrejme, vždycky som chytil len pleskačov, 7-8 za celý deň. Takže to bolo také trošku demotivujúce, ale akože v pohode. Bol som spokojný, aspoň som sa vyvetral na tých pár hodín. Takže fajn. No inak, aby som nezabudol, musím pozdraviť Lukina, bratrička. Luky, ak sleduješ, serus.
Som rád, že ťa poznám, si chalan, ktorého keď stretnem, tak mi robíš vždycky radosť. Sranda je s ním. Takže týmto pozdravujem. A ešte pozdravujem aj jedného pána, ktorého sme stretli na turistike, aj s Dušanom. Na chate na Gruni, ktorý sa s nami chcel ešte aj odfotiť, čo bolo akože pre mňa, že wow, že nás poznal a sleduje naše videá. To bolo super, to ma veľmi potešilo a to tak človeka zahreje na srdci, že človek to robí a má to zmysel, že voľa koho to teší. Takže za mňa super, takže pozdravujem aj jeho. Chata na Gruni, videli sme sa tam cca mesiac a pol dozadu, neviem či to bol február, tuším. Takže pozdravujeme a ďakujeme samozrejme za spätný feedback. Bolo to veľmi milé a bol som z toho celkom napíchaný, čo vám poviem. Keď voľa koho stretnete a chce si s vami dať fotku, že vás sleduje, to je paráda. To ma veľmi potešilo. No, bývaček nám stojí, už ho zakolikujeme. Taká rýchlovečka. Pôjdeme to všetko nachystať a spraviť si kávičku a už len chillovať. Bývaček už okolikovaný. Tam dáme tyčky. Ty vole, čo to tu komári lietajú. No, akú skorú dobu si chlapci vybrali. No, jedna by bola akože normálne. Jak som nebol dlho na tých rybách, tak som zabudol aj bývak stavať. No, normálne rozpamätávať, že čo kde ide. A ako ide, lebo som bol taký vybúraný z toho. To naštúmeme. Zatiahneme. Ráda, máme striežku ešte. Máme hotovo. Jednu napichneme. Druhú. Tretiu. Dozadu na suchý zips. Šup. 2. 3. 4. Posledný. Hotovo. Môžeme nosiť veci dovnútra. No přátelé, máme to vybavené. Ja už som zakempovaný. Bývačík postavený, buchvík nachystaný, keďže ešte bývajú tie noci chladné, 4-3 stupne v noci. Ale to počasie, to je nádhera dneska. Sluníčko svíti, teplúčko, 14 stupňov bez vetrie, akože paráda. Je to úplne že brutál. Táto pravá svinuša červená mi furt popípava. Neviem, či to tam natahujú nejaké malé ryby, ale asi sa im to tam ľúbi. No ja už mám všetko nachystané, takže oficiálne začíname sezónu 2026. No a tento pocit som sa ešte ako tešil. No pozrite, už nám začína jar v plnom prúde. Krásne fialovočky tu máme. Nádhera. Teším sa z toho počka. Vtáčiky spievajú, všetko ožíva, celá príroda. Pecka. Takže máme sezónu 2026 oficiálne odblanenú. A ešte pár vecí tu mám a už som hotový, vybalený a to môžeme v podstate už aj zavrieť. Takže ja si idem asi dať volačo pod zub, urobiť si kávičku a konečne chillovať. A dúfam, že sa hlásim z voľakú rybku. Bolo by to super. Mohlo by to vystreliť. Na začiatok voľaký taký rozbehový. Čo vy na to? Jaj, to je krásne, toto krásne. Tak sme sa dočkali prvého záberu. Som vedel, že toto právo vyletí, lebo mi to tam stále popípavalo. A máme to tu. Prvý kontakt, prvá rybka. Takže pecka. Keď nám zapadlo slniečko, ja som sa predliekal, lebo už mi zostalo trošku zima. A jak som si oblekol vestu na seba, tak v tom to vyrazilo. Takže paráda. Pozri, áno. Jak si ide fešak. Turbo rybky. No, uvidíme. Veril som tejto pravej údici, že vystrelí. Lebo asi 4 pípance už som mal na ňu. A chytám tak trošička do pravej strany z tú údicu a videl som, že mi veľakrát iba
iba zatraslo so špičkou, asi malé ryby to tam natahovali a nevedeli zobrať tú 24 guličku. Sem tam mi to len píplo. No a vypadá, že tento už bude trošku lepší, jak tí nasadiaci. A tento zobol tú guličku pekne. No zvedavý, čo to bude. Aký bude veľký, ale nevypadá byť voľaký. Je taký, si myslím, dorastený z voľaký. Predsa je ešte studená tá voda, tie ryby tak nebojujú zas moc. Keď som sem došiel, tak voda mala 13 stupňov, teraz na večer mi ukazovala 11. Takže není to ešte žiadna sláva. Ale som rád za ten záber. To je bomba. Čo si nachystáme podberak? To aspoň blízko prívodu. Sa mi bere. To do pravej strany, do tých zelín. Je tam aj pár halúzí popadaných, tak dúfam, že tam nebehne do toho. A vypadá to, že to bude celkom fajn rybka. Že nebude až taký malý. Dúfam, že to dobojujeme. To už bližšie je cítiť, že naberá na váhe trošku. Je to celkom, že na slušnú rybku. Sa pekne smieva. No a teda aj dobre zima ostala. Aj toto mi chýbalo cez tú zimu, tie zdolávačky. Tá bojovnosť tých kaprikov. Koľko teda energie má ešte. Nevypadá, že by to bolo úplne malá ryba. Trošku som ho zahliadol, ale neviem ešte, že veľkostné aký je. Stále beha po tých zelinách tam, ešte tu je ešte dosť zeliny pri kraji. Čo som teda prekvapený, že není padnutá ešte úplne tá zelina. Tak on vie, čo robí chlapec. No pod môj kopoť. Krásny, aký vír robil, ty vole. Nevypadá to na malú rybu. Ty vole. Akože síly má, že extrém. Na to, že je ešte chladná voda, ty kokos. No poď. Poďme krásny. Čo máme do vody podberak? No, poď. No, šupi, poď. Oh, ty kokos, to je tuším lisec. Je tam. Je to lisec. Yes, paráda. No. Na rozbeh veľmi dobre. Parádny si ty chlapec môj. Kosade si chytený, krásne, dole za krajíček. Ty by sa nebol vypokal. V tom tvrdom bol chytený. Krásny. Jedna gulička rozpustná devila. 24. Paráda. Ježiš, to je nádherná ryba. Krásny, ešte je taký riadkač. Nádherný. Wow, brutál. Pecka, takýto začiatok. Takže paráda. Tak přátelé, je to tady. Prvá rybka v roku 2026 na prvej rybačke. Teším sa z neho brutálne. No ešte takýto krásny lisec. 12,5. Bojovo statočné. Krásna rybka, pekne stavaná, brutálna, tie šupinky tam rozhádzaná. Akože neskutočnú radosť mi urobil. Nádherný. Pekne stavaný. A na prvú rybku na tejto rybačke spokojný som už teraz. Gulička 24, devil kryla, odľahčená, rozpustná. Čo si viacej prijať? Idem im to tam poslať naspäť. Budeme čakať na druhý záver. No, pod môj krásny. Ani nevieš, ako si mi urobil radosť, kamarát. Brutálno. Wow, nádherný je tie šupiny. Krása. No utekaj, kamarát. Yes. Máme to tam na dneska splnený cieľ. Ideme ďalej. No, pokladáme si montáž akurát. Neviem, či to budete vidieť. Tam začínajú rybky. 4,5 metra tam je. Ale my sme ešte o kúsok ďalej. Nám to vychádza na takú jemnú hranku. Zo 4,5 tuším sa mi zdá. Ale sú aj tam rybky nejaké. Už to ide hore. 4, 4, 4, 3. 4, 3 stále.
4, 2, 4. No a tuto to dávam. No taký maličký nevýrazný kopček tam je. Vypustíme. Dopadla na montáž. Hotovo, vybavené. Lodičku pošleme domov, naspäť. Dávam tam, že hroz guliček. 11 guliček, tuším som dával k montáži. Nič viacej. Samozrejme takisto rozpustného devil krylo tam dávam. S tým aj krmím. A zatiaľ vypadá, že kým to bude chutiť, no uvidíme, čo bude ďalej. Ale hádam, to bude dobre. Takže budeme čakať na ďalší záber. Dúfam, že nejaký dojde, aj keby nie už. Na dneska mám cieľ splnený, kapra som videl, čo mám obrovskú radosť. A tak pevne verím, že ešte sa voľačo podarí. Tak sa hlásime pri druhej rybke, dúfam, čo skoro. Yes! Ty kokos. Rakéta. Opäť záber. Tak hodinku po tom prvom, čo sme mali. Paráda. Človeče, raz to píplo, druhý raz to píplo a už išlo do jazdy. Pecka. Celé bolo, čo ho preťahujem. Ale teda ten letí doľava. Neviem, či ho už nemám aj cez druhú ulicu. Jej, paráda, paráda. Ide dobre doľava, chlapec. Už mám cez druhú ulicu. Nechcem ho tuto moc doľava púšťať, lebo pod tými stromami tam sú napadané stromy a korene. Takže uvidíme. Možno nám tam nezajde, lebo tam ide jak raketa do ľavej strany. Zatiaľ to vypadá byť dobre. Asi podberáčik z tejto strany asi. Bojuje v tých zelinkách chlapec. Vyšiel zo zelín. Joj, vypadá byť tiež pekná rybka. Pekne stávaný, krásny. Krásny si ty. Šupináčik, poď. Poď môj krásny, poď. Yes. Je tam. Parádička, toto parádička. Ježiš, to je aký mordor, krásne staven. No ale tento bude väčší. O, dosť. Oj. Poďte tu na podložku, môj krásny. Ty vole. Brutálne stávaná ryba. No nepozri sa, taký vykrútený je, ty kokos. Krásny, vysoký. Znova tá istá montáž. Počkaj, krásovec, ty si sa tu ako zamotal. Znova tá gulička devila. Taká je už pekná obleta tých rýb. A ešte ju tam nemám. Pecka. Ja sa hlásim opäť zhruba po hodinke, druhý záber od toho prvého. Taký nezvyčajný kapor. Brutálna forma, taká stavaná, vysoký, krátky, vysoký. 14550. Yes. Začiatok roka jak z rozprávky. Perfektné. Dúfam som, že dojde ešte voľaký záber. A je to tu. Krásne stavanie. Brutálny. Wow, ďalší bojovník. 2 pípance som dostal a už išiel do jazdy hned. Pecka, akurát keď som večeral. Taký široký. A je hrubý. Ľudsko. Obrovskú radosť mi urobil. Začiatok sezóny jak lusk. Jo. Ideme ho pustiť, máme ešte voľaké 2 hodinky do fajrantu. Necelé teda. Tak možno sa dočkáme ešte voľakého záberu. Zatiaľ bomba. Krásny. Aké má nezvyčajné telo, taký vysoký, hrobatý. Tu má nejakú jazvu zozadu. Pekný veľký chvost, aj ten má nejaký poranený. Aj taký do banána, alebo jak by som to povedal. Ale nádherná rybka. Paradička toto. Opäť peckový súboj cez tie zeliny. Poprelietal všetky zeliny, ktoré sa dali. Krásny. Z teba raz bude krásna ryba, kámo, keď vyrasteš. Už teraz si nádherný a... Wow, jaký široký, ty vole. Yes. Takto sa mi to ľúbi. Ideme im to tam šupnúť naspäť a 19:49,
Ešte máme hodinku 10 do Fajrontu, takže hádam ešte voľaký záber urobíme. Tie gulička už, toto ostalo z 24, nejaká 18, jak sa pekne topí. Ryby, jak odsumlali už, ale ešte ju tam nechám, ešte má tú štruktúru, má takú pevnejšiu. Ešte na tú hodinku tam vydrží a bude v pohode. Práve že tieto rozmočené guličky, také nenapadné, tie mi vždycky dokážu urobiť ten záber aj od tej väčšej ryby. Skôr to zoberie takúto tú rozmočenú guličku, vymačanú, jak keby tam mala byť čerstvá tvrdá gula. Ideme im to tam šupnúť rýchlo a budeme čakať na ďalší pípanec, hádam ešte dojde. Ešte sa mi zatiaľ neozvala ľavá údica, neviem či je na zlom mieste alebo neviem, alebo či to je tou príchuťou, tam mám tú jahodu. Uvidíme, ale nebudem s to špekulovať, nechám mu tam do Fajrontu, tam vydrží, buď príde záber lenou alebo nie, ale verím tomu, že to vystrelí aj len. Hádam. Môžeme čakať na ďalší záber. No, vážený, zosílim svetlo. Večer sa už nič neudialo, tú hodinku. Mal som ešte jeden pípanec, ale to vypadalo, že tá ryba sa nenapala. Takže máme 9 hodín, údice vyťahnuté a ideme do hája. Zajtra sa vidíme o 6. nastavujem budíček. Teda ráno to tam povyvážať, takže hádam sa uvidíme pri zajtrašej nejakej rybke. Dúfam, som zvedavý, či tá ryba bude žrať aj cez deň, alebo nie. Ale ja pevne verím, že áno, takže čus a vidíme sa opäť zajtra. Dobrú. Takže prajem dobré ránko. Máme 6 hodín. To tam idem už pustiť do vody. Tam nové kuličky. A uvidíme, čo sa bude diať. Opäť im tam dáme devil a jahodka. Ale s tým, že včera mi neišla tá jahoda, neviem prečo. Či to bolo o mieste, alebo či im tu jednoducho nechutí tá jahoda, neviem. Ale skúsime tam dať dneska tú kritikálsku rozpustnú a dáme to s popkou mango. Taký klobučík tam k tomu. Uvidíme, či to bude nejaký rozdiel alebo nie. Tak to nejako. A dneska tú jahodu vyskúšam položiť na nové miesto. Keďže ešte na to predchádzajúce miesto mi nevydalo ani jeden záber na tú ľavú údicu. Tak dneska vyskúšame takú malú zmenu. Dneska by sa nám malo aj zmeniť počko trochu. Malo by byť zamračené dneska pod mrakom a tuším aj poprchať hlásili dneska. Takže sám som zvedavý, ako budú reagovať tie ryby na to. Dneska nový deň teda. Vtajčíky už spievajú od rána, kokos, to je akože koncert brutálny. Ale neviem, či som včera aj neurobil chybu v tom, že keď som to vyťahol, túto hlavu odtiaľ večer vlastne na záverečnú, tak bol tam taký sliznadné, taký zelený, také tie riasové zeliny. Či to odtiaľ tá ryba nechce žrať, neviem. Netuším, ale už s tým mám skúsenosti. Veľakrát sa mi stalo, že práve kvôli tomuto odtiaľ ryba neprimala tú potravu. Tak dám jej ešte šancu tej jahode. Či to bolo ozaj v tých riasach, alebo teda o tom mieste, alebo či ozaj im to tu tá jahoda nechutí. No, keď im tam môžeme zaviesť a budeme čekať. No, udice na svojich spotoch, môžeme už len čakať. Ja si idem ešte laškať, pospinkať ešte, hádam, nás oslobodí voľaký záver. Počúvajte, ten turbodateľ. Tam ide iné bomby. Čo ty meca? Ty vole. To by sme sa dočkali záberu aj cez deň. No paráda. Konečne na jahodku. Yes. Pecka. 8:28. Takže 2,5 hodinky to tam ležalo. Ani nie, 2 hodinky. A máme záber. Paráda.
konečne na jahodu sme sa dočkali záberu. Takže nové miesto, prvá rybka z neho, čo je super. Nevypadá to na nejakú extra veľkú rybu. Si začal podberak. Kolobežka. Ale super, aspoň bol záber. To je taký dorastenec. Taký 6 kg. Podvežak. Zaujímavú stavbu, taký chudý a dlhý. No, však aj to je rybka, nie? Maličké zvláštne šupiny. Nie. Odvešačík, nebudeme to trápiť. To pustíme naspäť. Ale pecka, že záber bol aj cez deň. Dáme takto z rána. A utekaj, fešak. Jedeme dál. No. Ani to dlho netrvalo. Tu nejaký záber. Padačík. Kontakt by bol. To bude nejaký malý drobec alebo čo, neviem. Nevypadá na malú rybu. Bolo to tam vyvezené, že 20 minút, ani nie. Jak sa tá ryba ťaha doľava. Nechcem púšťať, lebo tuto sú všade toto popadané stromy vo vode. A ešte ho mám ďaleko a ide, pozrite, jak ide doľava, jak raketa. No poď môj krásny, poď. Opäť záber na jahodku. No, kopol, fíha. No, toto asi malá ryba nebude. Nie, ale cítim, jak tam vymieta všetky tie zeliny. Dúfam, že mi nepôjde sem doľava, do toho brehu, do tých korenov. Keď akože vypadá, že tam smeruje stále, skúsim ho trošku rýchlejšie sťahovať do teho. Keď nechcem ho zase na silu ťahať, aby som ho nevyrezal. A ryba očividne vie, kam má ísť. Poď môj krásny, poď. Nechcem, aby si išiel tam doľava. Tá ryba jak zacíti tie prekažky. Raketovým tempom ide do nich. No ale teda už mu chýba len pár metrov, aby tam išiel. Poď môj krásny, poď. Nechod mi tam, nechod. Poď sem. Pozrite, jak ide do toho kraja. Kokos vie, kam má ísť. Poď sem, poď odtiaľ preč. Rovno do toho kraju stále. Poď odtiaľ preč, poď. No už sme z najhoršieho vonku, dúfam. Ešte tu je jeden taký maličký stromík padnutý. Ja už cez voľačo preťahujem. No už bude, hádam, dobre. Už tuto mi dúfam, že nemá do čoho zájsť. Ježiš, tá krásna ryba, krásna. Joj. Nádherný. Bojovník, brutálny. Ja tieto fajty to milujem. To je krásna ryba. Už som trošku videl, nádherný je. Ježiš, aký kopanec mi dal, už som sa zlakol, že sa odopal. Fú. Hneď sa mi tlak zvýšil na 150. Jaký nenápadný záber spravil. To bolo jak od voľakého nasaďaka, ty vole. Iba to popípalo do padáku. A bum. A jaká krásna ryba. Som myslel, že to bude na voľaký násadový kaprík. Ale keď som ho ocitil, som vedel, o čo sa jedná. Prikystáme zatiaľ podberák tuto. Nejaké bubliny vypúšťa. Nebude zrovna najmenšia ryba. Wow, ty kokos, ten je nádherný. To je zase krásne stavaná ryba. Ale teda síly má brutál. Ježiš, to je krásna ryba. Poď môj krásny, poď. Teba musíme zdolať. Ty kokos. Jaké výpady robí brutálne.
A opäť tá jahodka. Rozpustná, kritikálska. Ja som jej veril, že to iba o mieste včera, keď som na ňu nemal záber. A keď som vyťahol tú guličku, tak smrdela strašne od bahna. Vedel som, že nebolo to na dobrom mieste položené, preto som vybral dneska nové. A ráno ten jeden záber, čo som mal toho drobca, tak to bolo na tú jahodu. Celý deň sa nič neudialo. A teraz vidíte, prevezol som udicu, 20 minút to tam bolo a bum. Hned krásna ryba, druhá na jahodu. Pecka toto. No, dúfam, že ju zdoláme. To by bolo škoda, keby sa vypla, to je fakt krásna ryba. Kokos, jaký fajdala, ty vole. Brutál v tej chladnej vode, že má toľko energie, ja si neviem predstaviť, čo vyrobil cez leto. Ježiš, toto mi tak chýbalo cez tú zimu. Ten kľud pri vode, tie zdolávačky tých rýb. Kempovať v prírode. Wow. To je nádherný kapor toto. No, poďme krásny, poď ešte kúsok. Chýba, poď, pár metrov. Poď. Ty vole, to nejaký brutálny súboj dáva. A zase povymetal všetky zeliny tu, čo sú tu pri kraji. Ale kľud, hlavne byť trpezlivý. Neťahať tú rybu ako na silu. A radšej nech sa tá ryba pekne unaví. Ten má ešte energii, ježiš, aký chvostisko má obrovský. To je brutálna rybka toto. Jak sa pretáča stále okolo toho silonu a s tým chvostom do toho naráža. Zase vypúšťa bubliny. Poďme krásne, poď. Tuto do podbieračika náže, poď. Nie, tam do tých zelín, tam nechod. Poď naspäť. Poď, nadýchni sa, poď už, poď. Poď ešte kúsok, poď, krásne. Nie. Ježiš, už sme ho skoro mali. Poď tuto, poď. Yes, ešte kúsok. Je tam. Přátelé. Jo. To je ono. Čo si viacej prijať, že áno. No, sa nám ty fešak. Ježiš. Toto je krása vec. Veď bol krásne chytený v rohu. Ty vole, akú papulu má. Jedna jahodka z kukuričku. Splávajúcu umelo. Tyjo, a ten bol taký preštrikovaný na 2 razy. No, šup. 20 minút to tam bolo. Pecka. Ježiš, tá stavba. Krásna ryba, ty vole. Nádherný, aký pupkatý. Čo ty mece. Wow. Tak akože to je ukážková ryba toto. Priatelia, tak to opäť vyšlo. Zase krásna ryba. Brutál, wow. Videli ste ten fight, koľko má energie. Skoro mi behol do prekážok. Pecka, ja som nadmieru spokojný. Dneska prvý záber od takéhoto krásavca. Ale bomba. Som zvedavý ešte, čo sa udeje do večera. Ale tá stavba tej ryby, kokos, to je krásne stávaný. Brutálny, aký vysoký, široký. Kratučká ryba, mladá, plná energie a vitality. To je ono. Wow. Krása vec. Nejaké tučne aj to brucho. Ozaj nádherná rybka. Ideme na pustiť a vyviesť to tam znova. Keď tam bolo 20 minút a udica, verím tomu, že tam dojde záber ešte nejaký. Krásavec, ďakujem za boj. Wow, pozrite na tú šírku tej ryby, ty vole. Toto chceš, v takomto ešte v jarnom období chytať takéto rybky krásne. Brutál. Wow, aký je nádherný. No poď fešak, poď. Čau Braško, ďakujeme za boj. Aj za krásny zážitok. Jo, a my môžeme ísť ďalej. Ideme to tam vyviezť znovu. A budeme čakať hlavne na ďalší záber. Máme času dosť do večera.
Takže dúfam, že sa ešte čo podarí. Prútik máme zavezený. Máme 16:31. Tak som zvedavý, koľko tam bude tá ulica, keď príde na záber. No je to tam. Nám sa vráti vodička a môžeme ísť opäť čilovať. A až teraz pozerám, že to není čelovka. A čo si sa divila? Prečo máš na hlave čelovku? Ty moja čelovka krásna. Čiže by znal záber. Je tam, není tam? No, je tam volačo. A je. Bol zalezlý v doline, chlapec. Už sa nás chýluje k večeru pomaly. No opäť prišiel záber, jak aj včera. No vôbec to nebojuje, čo je akože zaujímavé. No zvedavý, čo tam bude. Moja pani Mangelis. Čo to bude? Jaký satán? Ja, to som zvedavý aj ja. Zase, jak ide krásne doľava do tých stromov. Tak konečne si sa dočkala záberu aj ty? Áno. Keď si tu. To nebojuje vôbec. No, už to ide voľako moc ľahko. To bude malý kaprik voľaký, on bol zatočený, voľako skrútený. Ja, to je malá kolobežka. Čo bol asi voľako pretočený, že išiel tak ťažko. Ja už som si tu dával nádeje, že je to obrovská ryba. Ale nevadí, potešil aj toho lišček ešte aj. No. Máme ho. Yes. To je taký pekáčový, ty vole. Vianočný. Vianočný, no. Nebudeme ho trápiť. No, utekaj, fešok. Rada. Ďakujem za spoluprácu. Láska, ty vždy, keď dojdeš, tak chytím malú rybu. Lebo ja som tvoja veľká ryba. Áno, je mi to jasné. Takže tak. Co sa to deje? Máme ďalší záber. Padačík. To tiež ide nejaké ľahko. No bude asi znova malá ryba, si myslím. Znova taký pekačový. Ježiš. To je taký blázen. Opäť jahoda. Dneska je celý deň znamený jahody. Opäť dneska brutálne. Včera mi išiel debil. Dneska znova jahoda. Je to zaujímavé. A včera zábery som mal na pravú. Dneska mám zábery zase na ľavú. Aspoň vidíte, ako je tá rybačka nevyspytateľná. Že jeden deň funguje to a druhý deň funguje úplne voľačo iné. Ja im to tam idem šupnúť a budeme čakať znova. No tak konečne je pravá. No ten si ide, ty kokos. Čo ty nece? Ja som to vedel, že to na novo ešte vystrelí. To bola jaká jazda, ty vole. Zatiaľ to večer pre mňa. Že dneska, ak dobre, že tam 5. záber. Z toho je jedna krásna ryba. Čo bude tuto? Vypadá byť opäť malá ryba. No, to je taký 5-6 kilový. No pod kamoškou, takaj. Šup. Dneska voľako žerú moc tie malé ryby. Ideme im to tam vyviezť znovu a pokračujeme ďalej. No, ďalšia večerná jízda. Není veľký. No a 5-6 kg. Dneska tie večery vyzberú tak sporadicky iba. Skôr týchto menších chytám. Či to je, či sú aktívnejšie tie menšie ryby. Je pekne chytený. Utekaj na slobodu. Yes. Kolobežka. Ale to už aj o tom sú tie rybačky. Treba sa prechytať aj k tým väčším, takže zase keby sme ťahali iba stále veľké ryby, tak nás to asi nebude baviť, že? No dobré ránko, priatelia, prajem. Ja už tu buntoším, máme 6 hodín ráno. Tam idem poslať údice, nič nenechával na náhodu. Dneska máme posledný deň, kedy balíme a ideme domov. Tak to chcem ešte využiť. Včera sme sa trápili iba s malými rybami. Večer už, jak to ste videli, tie kolobežky na videu. Dneska nový deň, cez deň síce moc nedávam šanci na ten záber tuto na tomto jazere, ale možno je všetko. Ja pevne verím, že by to mohlo ešte vystreliť. Tým to dneska všetko povolí a ešte by to mohlo pípnuť.
Alebo aké krásnej ryby, hlavne teraz ráno. Idem im to tam poslať. Prihodíme pár guliček. Dneska urobím malú zmenu. Tiaľ, kde mi išla včera ryba, tak tam pošlem obidve. Ale samozrejme nie na to miesto. Ale nejakým rozptýlom. Jednu dám od toho miesta 20 metrov doprava. Stred si trošku prikrmíme medzi udicami. To je môj plán. Či bude fungovať, to uvidíme. V nasledujúcich hodinách. Dneska posledný deň, takže a tu jednu udicu nechcem dávať na to pôvodné miesto, tú pravú, kde som chytal túto. Lebo ak by došiel znova volať do odtiaľto správou, aby ma neprehodil a zbytočne ju budem vyťahovať potom tú udicu. A ja tam potrebujem prúd, ktorý tam bude dlho ležať, nedotknutý. Vystredila z toho prúdu tá správna ryba, ktorú potrebujem. Takže sa posuniem radšej viacej doľava. Neviem, že nikto ma nebude prehadzovať ani zľava, ani sprava. Nech to tam leží dlho. A uvidíme. Taký je môj plán na dnešný deň. Chcem sa ešte vyspinkať. Aspoň na voľaké 2-3 hodky. Potom začneme pomalinky baliť. Myslím, že ešte príde záber nejaký. Ja už mám skoro pobalené. Ešte pár vecí. Tuto opäť Tetris. Ja som sa záberu dneska už nedočkal. Mal som nejaké 3 pípance, to bolo všetko, ale asi od malej ryby. Takže dá sa povedať, že celkom úspešná rybačka. Ja spokojný odchádzam domov, oddychnutý. Bolo to fajn. Po dlhom čase opäť kempovať takto na rybách. Ja vám ďakujem pekne za zhliadnutie tohto videa. Tí, ktorí ste dopozerali až sem, veľké díky. Ak sa vám video páči, poprosím like alebo odber. Mňa to zase poteší, pre vás je to maličkosť. Prajem vám všetkým úspešný štart do novej sezóny 2026. Tí, ktorí ste zahájili už, tak už máte zahájené. Tí, ktorí nie, užívajte si pri vode, buďte na seba milí, ohľaduplní na druhých. A ja dúfam, že sa vidíme opäť pri nejakej rybačke spolu čoskoro. Pozdravujem vás, priatelia. Dúfam, že sa čoskoro vidíme na novej výprave. A tím, čus.